Ivanka, by si sa aj vrátila domov a Emil by ťa, Bart by ťa zamuroval, tak ja by som ťa vyslobodil. Mne nikto mi nezabrání, aby som si ťa zobral so sebou. Áno, viem. Zajtra. Ty si taký princ zajtra. A ty si taká princezna dnes. Nie, ty si taká princezna, že hneď! Au! Hej, Batmane, hej, no stres, nechceme žiadne problémy, všetko v kľude vyriešime. Pokojne, sme ozbrojení, toto je kňaz. Ahoj, Ivanka. Ak ste mi prišli dávať kázeň, môžete rovno odísť. Žiadna kázeň, Bohuž ti chce niečo povedať. Čo? No tak, veď povedzte, jej to počúva. Áno. Ivanka, ja cítim... Áno? Cítim, že tvoja rodina sa o teba veľmi bojí a to, čo robíš, nie je správne. Choďte všetci do keľu! Ja sa už domov nevrátim! Zostávam tu! Táto ste ale pekne pokašľali. Ja som bol takýto kročík mi chýbalo to, aby som ju presvedčil, nech ide domov. Teraz tu zostane na veky veko, amen. Má pravdu, to sa vám teda vážne podarilo. Petra, vypadni! Prestaňte sa mi montovať do života! Bola by si radšej, keby prišiel otec? Vieš čo, nevidím v tom rozdiel. Robil by mi výčitky rovnako ako ty, ako henten. Bože, Petra, prečo si ho sem dostrkala? Nedostrkala. On sám sem chcel prísť. Nie, to neverím. Vážne? Robí si o teba starosti. Hej, robí si starosti a preto trepe stále to isté. No, lebo sa musel pretvarovať pred Nikolajom. Záleží mu na tebe. Veľmi. Ako veľmi? Dosť. Akože mu záleží na tom, aby som prišla na omšu, nie? Alebo prišla upratať na faru. Alebo čo? Mu záleží na mne? No, záleží mu viac, ako by kňazovi záležať malo. Ak teda vieš, ako to myslím. To naozaj? Petra, a ty si myslíš, že by medzi nami mohlo byť aj niečo viac? No, tak v jeho pozícii je to dosť zložité a komplikované, ale ja si myslím, že medzi vami určite niečo bude. O tom nie je pochyb. A on ti to povedal? Lebo vieš, ja som si myslela, že odkedy sme sa pohádali, tak... Nie, odkedy ste sa pohádali, tak nad ničím iným nepremýšľal, len ako to medzi vami urovnať. No len vieš, teraz, keď blbneš s Nikolajom, tak neviem, no... Hlavne v tom musíš mať ty jasno. No, veď práve. Niečo na pite? Pivo? Nie, ďakujem. A poviem, úprimne ma to zaskočilo, že sem prišla. No, aj nás. Nie. Emil je na mňa naštvaný? No, tak myslím, že je dosť nahnevaný. Ja nechcem, aby ma prestal mať rád. Ivanka sa vracia domov. Oh, to je veľmi dobré rozhodnutie, Ivanka. Takže sa tešíš? Áno, veľmi, z celého srdca. A prečo sa tešíš? Ivanka, chcem to počuť. No, pretože si myslím, že si môžeš vybrať lepšie. Počkaj, čo je na mne zlé, veď ja som náhodou... A kto je podľa teba lepší ako Nikolaj? Neviem, poznáš niekoho takého? Ja nie. Neviem, ale tak určite sa niekto nájde. Na našej farnosti je veľa slušných mladíkov. Klamala si mi. Ty si myslíš, že som naivná a sprostá, však? Ako ste pokazili. To sa neviete ani trochu prekonať? Ja naozaj neviem, čo odo mňa všetci chcete. Tako ja úplne nerozumiem, že o čo tu ide, ale kvôli tomuto odtiaľ to asi nedostaneme. Na čo si ho sem ťahala? Lebo som naivne dúfala, že chápe, na čom sme sa dohodli. Vážne, ako ubudlo by z vás... A dosť! Prestaňte ma nútiť všetci klamať. Aj ty, aj Zor, aj celá tvoja rodina. Ja odmietam konať hriech. S Bohom.
Počkajte, dačo ste si zabudli v sklade.